Dobrý večer, já jsem si tu znělku vynutil, protože myslím, že je pěkná, tak když jsme si ji pustili, tak zdůrazním taky, že autorem a režisérem jim je Jiří Zikmund, který už dělá nám upoutávky, tuším 5. rokem. Pojďte si sednout, Ladislave, Alžběto, všichni. Já jsem rád, že jste dnes večer opět dali přednost před mimořádně určitě zábavným televizním programem Literatuře. Já si myslím, že to je dobrá volba a myslím, že to je dobrá volba zvlášť dnes, protože v domácí linii hostíme autora Petra Kryštůvka, který tady byl naposledy v roce 2013, tak by se dalo říct, že už je to starý známý, ale nejen pro tu návštěvu, nejen pro tu účast tady na festivalu. Petr Kryštůvek, sluší se říct, je absolventem Vysoké školy muzických umění, oboru režie, jak jsem se dozvěděl před minutou, hrané režie, je tedy, ale věnuje se především dokumentu, což je osud velkého množství absolventů hrané režie. A především je známý dneska, já si myslím, že bez nadsázky můžeme říct, že to je, nebudu říkat hvězda slovenské literatury, protože my to slovo mimořádný, významný v těch upoutávkách používáme velmi často, ale tak je to prostě fenomen současné slovenské literatury. Jeho kniha, myslím, vydal celou řadu knih a jeho kniha Dům hluchého byla přeložena už do 8 jazyků, včetně angličtiny, nebyly to jenom ty obvyklé bulharštiny a češtiny, a vyšla ale taky česky. To je důležité. Vyšla česky v nakladatelství Větrné mlýny před několika dny a proto budete mít příležitost tu knihu tady dnes zažít během křtění. Budeme ji tady na závěr křtít tak nějak originálně, jak jsme se s Petrem domluvili. Petr z té knihy tady četl v roce 2013, tak kdyby si to někdo z vás náhodou pamatoval, můžu vás uklidnit, nebude to samé. Ta kniha má 800 stran, tak nebylo tak těžké z ní vybrat těch 760 stran, které tady nečetl minule, tak ty si teď přečteme a poslechneme a zbyly nám potom chvilka, tak si ještě můžeme taky něco říct. A nebude se číst jen z této knihy, ale také z nejnovější knížky Petrovi, která se jmenuje Těla. Tak já volám Petra Kryštůvka, zvu ho na pódium. Jeho je to večer. Večer. Ďakujem veľmi pekne za uvedenie do problematiky. Rozmýšľal som, že dáme tú knihu kolovať, ale asi nie. Ja musím skontrolovať, ty si vravel 800 strán. Naozaj? Aha. V slovenčine má 550, takže neviem, že či tým prekladom to narastlo. Nečítal som to celé, takže pevne dúfam, že Petra Hulová do toho nevložila nejaké svoje poviedky ešte a ďalšie veci. Budem vám čítať teda aj z Domu hluchého, po slovensky, ale prečítam niečo aj z tej novej knihy, ktorá sa volá Tela, ako vravel Petr, a to urobím teraz hneď. Kniha Tela vlastne vyšla pred pár mesiacmi vo vydavateľstve Artforum. Nie je to historický román na rozdiel od Domu hluchého a je to príbeh zo súčasnosti, kde vystupujú 4 postavy. Jeden je 40-tník Viktor, ktorý je režisér a všetko možné ďalšie, potom je tam kostýmová výtvarníčka Lucia a ešte tam jeho sestra a jej brat. Takže takéto 4 postavy a v podstate tam ide celý čas o telesnosť tela v tom najúžšom aj najširšom význame. Ja vám prečítam vlastne jednu pasáž, ktorá sa týka tej Lucie a jej otca, ktorý postupne chátra a odchádza zo sveta takým tým typickým spôsobom. A je to z časti, ktorá sa volá Ticho. Táto kniha je rozdelená do 5 častí, ktoré sú podľa mnemotechnickej pomocky. Neviem, že či ste sa to aj vyučili. Áno, predpokladám, že máme túto spoločnú minulosť slovensko-českú. Teplo, tíšenie, bolesti, transport, ticho a tekutiny. Takže toto je časť Ticho. Dvakrát do týždňa Luciu budilo ráno o 6:30 rinčanie, takmer celý život. Vždy o tomto nezmyselnom čase vyvážali kontajnery so sklom, jeden z nich stál priamo pod oknami jej izby.
Aj keď ju to najprv hnevalo, postupne si zvykla. Bol to zvláštny rituál, utorok a štvrtok a teraz jej dokonca chýbal. Keď sa vydala za Matúša, ako kameraman ju donekonečna fotil a filmoval a spravili jej v jej bývalej detskej izbe niekoľko veľmi zvláštnych a emotívnych portrétov, odsťahovala sa odtiaľto. Netušila, že čoskoro sa sem začne čoraz častejšie vracať. Najprv kvôli matke, neskôr kvôli otcovi, ktorý tu zostal celkom sám. Jej brat Filip si žil vlastným životom a takéto starosti nechával na ňu. Mal iný svet. Otec sa postupom času zmenil celý, až na tie oči. Pokožka zostarla, tvár čudne ovisla, viečka poklesli, ale to, čo hľadelo spod nich, malo rovnakú silu ako kedysi. Oči sú obávanou časťou ľudského tela. Už starí Rimania vedeli, že ich treba po dokončení života radšej poriadne zatlačiť. Otec jej chvíľami pripomínal obľúbenú bábku, Hedvigu. Spávala s ňou v posteli počas celého detstva, bola už celá špinavá a uslintaná. A raz, keď Lucia kamsi odcestovala, otec Hedvigu vzal a kompletne ju očistil a prešiel. Len oči bábky zostali stále rovnaké a nemenné. Otec sa teraz stal Hedvigou, lenže naopak. Veľmi sa na ňo za to vtedy hnevala a nevedela mu odpustiť, že zničili jej spomienku na detstvo a rovnako sa na ňo zlostila aj teraz. Ako je pre Boha možné takto zostarnúť? Nikdy jej nedokázal povedať, že chce byť s ňou, nedovolovala mu to jeho hrdosť. Nechcel prejavovať city, tento silný a žiarivý muž. Preto sa stalo vhodnou zámienkou upratovanie knižnice. Celý byt sa postupom rokov premenil na knižnicu. Lucín otec bol maniak a knihy sa teda povalovali úplne všade, v akomkoľvek kúte a na mnoho spôsobov postupne zaplavili byt. Občas omielal to svoje obľúbené príslovie, že do uprataného domu prichádza smrť. Pokiaľ si Lucia spomínala, vždy sa bránila akejkoľvek zmene vo svojom životnom priestore, ale iná možnosť nebola. Iná možnosť na stretávanie ich dvoch, na občasný dotyk rúk a veľmi nesmelé objatia so sentimentálnymi rokmi. Veru hej, premýšľala Lucia. Upratovali teda spoločne. Množstvo kníh posielali preč do mestskej knižnice alebo do prenajatého skladu. Bola to obrovská, pomalá práca a obaja si ju patrične vychutnávali. Otec zvyčajne pri uvažovaní, či áno alebo nie, ktorú si knihu otvoril, začítal sa, niečo si mrmlal. Občas to trvalo aj dosť dlho, vtedy ho Lucia diskrétne chytila za ruku alebo za plece, zdvihol k nej zrak, povedal aha, áno, a položil knihu na jednu z dvoch kôp, napravo alebo naľavo. V jednej knihe, ošúchanej, kde tu prevrtanej od červotoča viazanej v koži zo 17. či 18. storočia, veď je to jedno, áno, aj zo pár takých vlastnil ten jej otec, zbadala krásny frontispis Mediritinu. Pod vysokým stromom kráčal anjel s krhlou, liala sa z nej voda a v popredí ležala kniha, gitara, píšťala, pravítko, tabuľa a glóbus so znameniami zverokruhu. Anjel v druhej ruke držal presýpacie hodiny, okolo nich visel nápis Omnia tempus habent, čas vládne všetkému. A ten anjel, keď sa mu lepšie prizrela, mal otcovú tvár. Ale to už otec knihu zatvoril a položil ju na správnu hromadu, na tú, ktorú si plánoval nechať. A potom boli zrazu hotoví. Potom otec vážne ochorel. Lucia to v slabej chvíli brala ako zlostnú, trucovitú reakciu na nastolenú rovnováhu vecí a predmetov, ktorá spôsobila, že do bytu, v ktorom strávila väčšinu života, chodívala menej. Áno, otec jej napriek stareckému sentimentu stále nedokáže otvorene nahlas povedať, že túži po jej spoločnosti, preto si jedného pekného dňa ochorie. A ona teda musí za ním denne chodiť. Musí? Musí. Občas to aj prespala a o 6:30 ráno sa napálená budila na rinčanie skla spoza okna. Fľaše a kusy vybitých okien sa sypali, ako by štrkotali kdesi uprostred jej hlavy. A Lucia sa postupne opäť slastne prepadala do spánku, predstavujúci, že jej detská izba ešte existuje a čoskoro sa z kuchyne začne rinúť vôňa kávy a praženice s bylinkami, ktorú pre ňu chystá jej dávno mŕtva matka. Dlho jej trvalo, kým si zvykla na otcovú nahotu. Dlho. Ale postupom času jej telo zbavené šiat pripadalo akoby zbavené démona, ktorý sa v nich skrýva. Je čisté,
vracia sa k nevinnosti. Mama jej kedysi rozprávala, že keď bola ešte malé dievča a v ich dome horelo, v ich dedine horelo, najmladší člen rodiny musel nahý 3-krát obehnúť dom, aby múry a strecha nechytili od ohňa. A ešte predtým, ale to už si ona určite ani nepamätala, mala to zrejme od nejakej bolo vraj zvykom, že na jar muž svoju ženu nahú so zaviazanými očami musel 3 razy previesť krížom cez pole, aby čerstvo osiatá roľa získala ochranu pred myšami. Lucia si na to občas spomenula a bolo jej ľúto, že povery tohto druhu v dnešnom nadovšetko logickom, racionálnom a účelovom svete nemajú svoje miesto. Áno, roztomilá minulosť, krajšia v našich predstavách ako v skutočnosti. Keby sa tomu všetkému dalo znovu veriť, keby sa to dalo vrátiť späť, ako by to dnes asi tak vyzeralo? Vzal by ju jej manžel Matúš pred začiatkom nakrúcania do štúdia, vyzliekla by sa a 3-krát by prešla krížom cez kulisy a káble, popred kamery, popod svetlami, aby sa posvetilo celé umelecké počínanie, aby sa ochránilo pred neprajnými kritikmi. A ako by sa po tomto smelom výkone na ňu pozerali kolegovia a herci, ktorých by v zápätí, potom ako by obliekla seba, obliekala a pripravovala na záber. Musela sa usmieť, až sa otec na ňu spýtavo pozrel. Chcel vedieť, po akých cestách jej behajú myšlienky. Mávla rukou. Pozerala na ňo. Samému muselo byť z pohľadu na seba smutno. Celé roky bol nútený sledovať nezadržateľný úpadok svojho tela. Ako každý. Ale v jeho prípade Lucín otec býval veľký krásavec. Lucia nikdy nevedela presne opísať, v čom spočívala jeho príťažlivosť, tak ako sa to zvyčajne nedarí nikomu, kto sa pokúša definovať krásu. No áno, je zo pár presných vypozorovaných znakov, o ktorých môžete hovoriť ako o príznakoch krásy, ale je v tom zvyčajne ešte oveľa viac. Otec mal vo vrcholnom období hladkú snedú pleť, nosil úzkostlivo presne zastrihnuté fúziky a bradu, alebo neskôr také akoby ledabolé, presne vymyslené strnisko. Mal atletickú postavu, k tomu dobre išli naleštené topánky, perfektný oblek a perleťové manžety. Mama ho často pristihla, ako stojí, hoci v plavkách alebo do polpása nahý v nečakaných džínsoch. Pred zrkadlom je uchvátený sám sebou, pózuje, prezerá si svaly, strieda výrazy, usmieva sa. Vydržal tak bárzaj celé hodiny. V rodine tým bol známy. Aj keď sa snažil všetko utajiť, väčšine ho niekto pristihol. V takých situáciách sa zvyčajne tváril rutinne a unúdene, ako by sa pred zrkadlo dostal iba náhodou alebo z nutnosti. A potom, kráľ môj, aké nešťastie, aká skaza, aká krása to upadá, musel byť rozhodne zdesený. Najprv sa ako nesmelá pripomienka toho, čo nezadržateľne príde, ukázalo brúško a neskôr aj boky, faldy. Lucia si spomenula, že v anglickom slangu toto slovo znie love handles. Nemusela veľmi hádať prečo. V tej prvej fáze cvičil, snažil sa, áno. Zväčšili sa mu póry na nose, hlava sa mu ako si rozšírila a pribudla druhá brada. S tým už nedokázal pohnúť. Vysoký tlak mu vohnal červen do tváre, vrásky mu najprv dodávali mužnosť, ale postupne pribúdali aj okolo očí pod nimi, hoci áno, tie jediné zostávali rovnaké, ako si Lucia neustále uvedomovala. A potom sa zbierali kožné záhyby, viečka mu ovisli, vlasy, tie tmavé vlasy, na ktoré bol taký hrdý a starostlivo si ich česal, začali rednúť. Keď celkom zošediveli, na temene sa mu vytvoril prázdny ostrov, plást mastnej pokožky pokrytý hnedými škvrnami. Hrudník ochabol a postupne ho nasledovali aj svaly na rukách a na nohách. Pokožka čoraz väčšmi pripomínala dobre vypracovaný pergamen. Zhrbil sa. Zväčšili sa mu uši, to bolo ozaj prekvapenie. Pôvodne pekne vykrojené plné pery strácali tvar, ďasná povolili a dovolili zubom, aby sa lámali a mnohé z nich celkom opustili svoje miesta. A hlas, ten baritón, ktorý sa tak páčil ženám, strácal postupne silu. Slabol a dostal sa do vyššej tóniny a občas znel ako zanesený pieskom, ako odtok v umývadle, tak to Lucii prišlo, vlasy, piesok a mokrý prach. Takže to bola malá exkurzia do starnutia z románu Tela. A možno by som teda vyskúšal z toho Domu hluchého, teda keď už sme sa tu kvôli tomu aj zišli.
Aby som vás uviedol do toho, o čom je tá kniha, tak možno prečítam takú nejakú úvodnú pasáž, ktorou sa tá kniha začína. Tá kniha je vlastne rodinná sága. Asi by som klamal, keby som hovoril, že je to historický román, lebo on vlastne nie je historický, keď berieme definíciu historického románu, že sa odohráva v jednom konkrétnom reálnom meste alebo na nejakom konkrétnom území s konkrétnymi ľuďmi a pojednáva o historických postavách, tak toto vybočuje zo všetkých týchto kritérií, pretože mesto, v ktorom sa odohráva Dom hluchého, je vymyslené, volá sa Brežany, nachádza sa niekde na západnom Slovensku a vlastne v sebe zahŕňa všetky mestá, ktoré sú tam. Je to také modelové mesto. A do tohto mesta prichádza starnúci muž, ktorý je rozprávačom tejto knihy a ktorý rozpráva najmä o svojom otcovi. Tí otcovia sú tu aj v jednej a v druhej knihe. Ale rozpráva teda aj o rôznych peripetiách rodinných a o všelijakých zlyhaniach a tak ďalej. A tuto príde do toho domu a zistí, že vlastne sa od neho nevie odtrhnúť, hoci už tam je vlastne posledný raz. Každé hodiny v tomto dome ukazujú iný čas. Ten pocit som mal vždy, keď som tu vyrastal, aj neskôr, keď som sa sem z rozličných pohnútok vracal. Z rušnej ulice sa dnu vchádza vysokou bránou s oblúkovým portálom. Keď za ňou človek pokračoval priamo, ešte pred pár rokmi sa mohol ocitnúť v priestrannej záhrade s ovocnými stromami, ale mohol aj zahnúť a vkročiť dnu. Dom má prízemie a poschodie. Vysoké staré okná otvárajú slnečné a priestranné izby. Pred domom je malá záhradka. Na rôznych miestach sa tu kedysi plazil vinič a tvoril tunely a priechody. Tu ma naši občas popoludní nechávali, aby som si zdriemol v kočíku. Spomínam si na maminu tvár. Skláňala sa nado mnou, mal som vtedy čerstvo 1 rok, aspoň si to tak predstavujem, zrejme podľa fotografie, ktorú som videl a už je stratená. Človek si predsa normálne takéto veci nepamätá. A potom, ako 4-ročný, som jedného dňa zrazu ožil vo vzduchu, v záhrade. Práve som padal totiž zo stoličky. Vyliezol som na ňu, aby som lepšie videl okolo seba, neudržal som rovnováhu. To je moja prvá, aj najvzdialenejšia spomienka. Bol slnečný májový deň, jeden z tých, keď sa pokladá za rozumné pozvať priateľov a známych a veseliť sa, sobota alebo nedeľa. My, deti, sme sa hrali za domom na skrývačku a rodičia popíjali pri ohnisku. Smiali sa a opekali, zaplnili záhradu. Kvitla baza, z diaľky zaváňali lipy, voňali až hlboko do noci. Je zaujímavé, ako sa spomienky viažu na vône. Záhradou sem tam prebehla mačka. Mal som narátať do 100, zapchať si uši a poriadne nahlas spočítať. Ostatné deti sa o zlom krky skrývali. S krčovito prižmúrenými očami som občas nejaké čísla preskočil, ale snažil som sa. 45, 46, 47, 48, 49, 50. Potil som sa od vzrušenia a sústredenia a keď som konečne vykrikol 100, zvrtol som sa. Zvrtol som sa a veľká záhrada bola prázdna. Iba poháre, taniere, fľaše a dohárajúci oheň. Žiadni ľudia. Ticho. Chvíľu som len tak zmetene pobiehal a narastal vo mne des. Zostal som sám na celej planéte. Vyštveral som sa teda na stoličku a vykrikol som. Zo zeme ma s rozbitým nosom zdvíhal otec s mamou. Ostatní, dospelí, čo sa medzi sebou dohodli a potichu skryli, potláčali pridusený smiech. A tak aj dnes, keď pozerám cez ulicu do zarastenej opustenej záhrady tohto domu, opäť v nej nikto nie je. Som sám na prázdnej planéte ako kozmonaut. Stratený v tráve a kroví, pod stromami, o ktoré sa už roky nikto nestará, rastliny si prisvojujú všetko okolo seba. Potichu a trpezlivo požírajú dom. To sú tak zhruba veci, nad ktorými nesúvislo premýšľam v aute s chladnúcim motorom, do ktorého narážajú porivy vetra vždy, keď okolo preletí kamión. A potom teda konečne vypínam rádio. Po rokoch sa odhodlávam vyštverať hore na kostolnú väžu a pozrieť z výšky na napuchnuté Brežany, rozlievajúce sa do diaľky. Kostol je pomerne veľký, pod ním sa ukrýva krypta, tie zvyčajné handry, kosti, staré železo, atrakcia pre náhodných turistov. Väža už nie je široko ďaleko najvyššou stavbou a dávno sa z nej nedá dovidieť na koniec mesta. Pod nohami mi leží more striech, mnohé z nich deravé a schátrané. Medzi nimi v prielukách vytrčajú moderné budovy, sklenené, kovové, pripomínajúce jazvy.
Len okolité múry sem tam prezrádzajú, že niečo chýba. Nedokončené tehlové hranice neexistujúcich domov. Na sever a na východ sa cez kopce tiahnu sídliská a ich presné ulice. Ako ostrá priamka všetko pretína široká špinavá sálava, rieka, ktorá sa nikdy nenechala poprieť a vymazať, len narovnať a zregulovať, čo sa stalo až v 70. rokoch, keď bolo módne žehliť meandre, rúbať stromy a obracať toky riek. Dolu podo mnou leží pozdĺžné námestie. Vyrástol na ňom obrovský billboard s nápisom Tesco 1,2 kilometra. Okolo sa poza domy plazí široká, teraz už štvorprúdová Štúrova ulica. Mierí na juh. Na stránke mesta Brežany je v priečinku História mesta, podrobne rozobraté, čo Rákoci, Matej Korvín, Belo štvrtý či Stará Bela o ňom utrúsili, čo mu darovali alebo vzali. A potom sa tam píše o nových sídliskách a skrášľovaní po nežnej revolúcii. Diskrétne však mlčí o dobe, v ktorej sa Brežany zmenili najväčšmi. O dobe, v ktorej z veľkej časti zmizli. Záhrady sú teraz väčšinou prázdne, ale z detstva si pamätám, že kedysi stál takmer pri každom dome orech. Tienil a tuhá vôňa odpudzovala hmyz a komáre. Už ich takmer všetky povytínali a zostala len tráva alebo betón. To sa dnešným Brežancom páči, tak to videli v televízii. A keď zakrúžim vo vzduchu prstom, nasliním ho a podľa smeru, odkiaľ fúka vietor, zo Štúrovej ulice zabočím pomedzi budovy, narazím na náš dom. Môj dom, otcov dom, dom otcovho otca. Vetry tu väčšinou vejú od východu. Náš dom mal vždy svoj vlastný magnetizmus a ja som sa bránil až do chvíle, kým nebolo treba už naozaj vstúpiť dovnútra. Tak ako aj teraz. Vždy som našiel množstvo dôvodov, aby som to oddialil. A potom ma zas akýmsi zvláštnym pavúčim spôsobom chytil a nechcel pustiť. Časom sa to ešte zhoršovalo. Pridlhé zdržiavanie sa na nejakom mieste kazí dušu, hovorieval otcov brat Ujo Rudo. Vtedy musí bezpodmienečne niekto prísť, nahádzať vaše veci do auta, usadiť vás na predné sedadlo a odviesť preč. Inak vás to môže stať život. Alebo ešte niečo celkom iné, kto vie. Raz ma takto prišla zachrániť sestra Tina. Bez nej by som tu zostal zakliatý navždy ako šialená šípová ruženka. Trošku zalistujem ďalej v tej knihe a skúsim vám ukázať, ako vyzerá tá rodina, v ktorej sa to odohráva. Tá rodina je má z polovice židovský pôvod, takže vlastne tuto ten rozprávač hovorí teda o svojom strýkovi a ako ho videl. Rok 1949 mal v sebe zvláštnu symetriu. Znel ako plesnutie dlaňou o stôl. Celý život som rád priraďoval číslam zvuky a mestám, povedzme, farby. Držalo ma to od detstva. Aj dnes to robím. Berlín je modrý, Paríž zelený, Viedeň oranžová, Brežany trochu do hneda. Rok 1949 pôsobil ako auto, športové auto, možno kabriolet, dobre vyladený a rozbehnutý. Okolo uší sa vám myhá studený vzduch a vy máte pocit, že je to niečo dokonalé. V tom čísle driemala akási nádej. Polovica storočia za nami, polovica pred nami, tá horšia je už preč, samozrejme, nastáva blahobyt. Tak to znelo aj z rádia. Všetci sedeli pri nedeľnom obede v dobrej nálade, nie len vďaka počasiu, ktoré v tú jar bolo zvlášť priaznivé, obloha bez mráčika, mráčik bez oblohy, bavili sa, vtipkovali, zatiaľ čo otec sedel zachmúrený a keď sa chystal rozporcovať kačicu, na čom si vždy zvlášť zakladal, veď podľa breviára krájať mäso má hlava rodiny, nôž mu vzal z rúk strýko Oskar a veselo pritom štebotal. Strýko Oskar si zmenil priezvisko na Nován, zvolil si ho zo súpisu rôznych možností na matrike. Malo mu pripomínať, že začal nový život. Kedysi podľa patentu Jozefa II. Vytvorili jeden zoznam, teraz zas iný, až sa človek pýta, na čo je vlastne meno, keď si ho môžete vybrať. Oskar Nován po nežnom Hitlerovom dotyku definitívne stratil Boha. Stále sa pravda, že cítil ako Žid, ale už bez všetkých tých zväzujúcich pravidiel. Boh už nemal právo rozkazovať mu. Druhý raz sa oženil a vypestoval si zvláštny zvyk držať doma v kuchyni skriňu plnú chleba, hoci pekáreň mal priamo pod domom. Pre istotu, hovoril. Vrátil sa ako nadšený prívrženec Sovietskeho zväzu, komunizmu a Stalina. Veril, že oni jediní spasia svet. Prestal chodiť do synagógy, prestal svetiť šábes, posmieval sa všetkým židovským zvykom aj ľuďom, čo ich svetili. Cítil vzrušenie
Keď si prvý raz v hoteli Jeleň objednal riadny bravčový rezeň, a to dokonca rovno v sobotu na poludnie, triasol sa od nadšenia, až takmer bežal za kuchárom, že si ho chce osobne naklepať, obaliť a vypražiť, alebo aspoň tak trochu manipulovať s ohňom, zapáliť plynový sporák alebo niečo podobné, no ovládol sa, celý červený od toľkého rúhania. Robil to tak často, až sa z toho stal rituál. Sobotný rezeň v Jeleňovi. A veru, že neskôr trpko ľutoval, že ma brával so sebou a nadšene mi o tom rozprával. Pretože som si potom po rokoch, keď sa vracal z Izraela zošúverený ako marcové jablko a rozcitlivene hľadal synagógu, o ktorej kedysi sám vyhlasoval, že je na čase, aby ju konečne zbúrali, vtedy som si nikdy nenechal ujsť príležitosť, aby som mu to pripomenul. Tuto bol múr, Adašo, nie je tak? Ťahal ma za rukáv. A tu stával Rebe, nie? Čo myslíš? A jeho vnúci, ktorí už nevedeli po slovensky s jarmulkami na hlavách, sa zamračene rozhliadali po zemi nikoho, zarastenej burinou, ktorú kto vie prečo od tých čias nikto nezastával. Nie, strýko, tu stávala tribúna, mal na nej prejav súdruh Široký, keď prišiel v 50. do Brežian, utrúsil som. Áno, bol som trochu drsný. Kto by ale v takejto krásnej situácii odolal? Staručký a poloslepý strýko Oskar sa šuchtal ulicami Brežian ako Ahasver a celý žiaril, keď náhodou natrafil na nejakého unzerajnera, tak povediať z toho istého chovu. Stávalo sa to totiž málo kedy. Ale v tú nedeľu v krásnom roku 1949 Oskar ďalej krajal mäso a štebotal. Zalistujem ešte ďalej. Možno by som prečítal ďalej niečo z takej tej reality socializmu. Ten rozprávač Adam Trnovský totiž je režisér, v mojich knihách sa to evidentne hemží režisérmi, ale tento režisér je taký, ktorý točí také tie častušky všelijaké a upútavky na rôzne zjazdy a neviem čo. Takže on stále chce urobiť nejaký veľký dokument alebo veľký film, ale nejde to. Nemá na to odvahu a musí sa nejako živiť, takže vždy robí len hlúposti. A tuto vlastne opisuje svoju prácu. Pre krátky film som nakrúcal dokument o stranickom aktíve. Museli sme ho zostrihať veľmi úmne, pretože väčšina vecí sa vôbec nedala použiť. Súdruhovia neustále posielali niekoho na kontrolu do strižne, či v ktorom si zábere neprežúvajú, nerehocú sa, nešparajú sa v nose alebo v ušiach. Všetko podľa zoznamu zakázaných záberov. Ten balast sme so strihačom Johnným nazývali UV žiarenie. Aktív sa konal v bývalom grófskom kaštieli v Brežanoch, ktorý zrekonštruovali na reprezentačné účely. Slávnostne ho uviedla do prevádzky súdružka z ministerstva. Na poslednú chvíľu ju priviezla krásna čierna limuzína Tatra 613 s 2 šoférmi, čo celý čas pofajčívali pri aute v umastených sakách. V prejave sugestívne rozjímala o nezdravých buržoáznych imperialistických zvykoch, o zdieraní pracujúcich v USA a na západe a o úspešnej výstavbe našej socialistickej spoločnosti. Správca, pán Brezanský, krútil hlavou a šepkal mi, že deň predtým prišlo hlásenie, že súdružka z ministerstva má chuť na pečené prasiatko. Museli ho celý deň zháňať a nechať upiecť na čierno v brežianskej pekárni. Len takto stihli, je z toho totálne vyčerpaný. Na prasiatku si pochutnávala v separe oddelenom ťažkým zamatovým závesom, stolovala na striebre a starožitnom nábytku. Hneď po obede sa súdružka z ministerstva ponáhľala do Bratislavy. Spolu so svojou sekretárkou niesla v 2 igelitkách zvyšky prasiatka do limuzíny. Mierne pripitá, tučná, mastná a lubrikovaná, hladko vklzla do kožených poťahov, zatiaľ čo celý personál kaštieľa stal v pozore. Na chvíľu sa na aktíve myhol aj zamyslený tajomník sekretariátu UVKSS s väčšnou žitánkou v ústach. Hovorilo sa o ňom, že zo všetkého najviac miluje Paríž, až potom všetko ostatné, ľudí nevynímajúc. Len tak sa zvykol schytiť, zavolať šoféra a vyrazili na cestu. Za pár hodín už vdychoval parížský vzduch. Ubytoval sa v hoteli na bulvári Magenta a vychutnával plnými dúškami prehnitý kapitalizmus. Možno, že sníval o tom, aké by to bolo, keby toto mesto zčervenelo. A potom mu iste napadlo, že by sa veru stala škoda.
Kurvy žiadne, Moulin Rouge spustnutý, osadenstvo rozlezené po pracovných táboroch, lokál prerobený na agitačné stredisko alebo večernú univerzitu marxizmu, leninizmu, len 2 druhy fádnych syrov, každému rovnako, v celom meste iba primitívne lacné víno dostupné pre každého, imitujúce síce ešte zámockú pivnicu pripomienkami sviece alebo menom niektorého Ľudovíta, inak dorábané v ktorom si jednotnom roľníckom družstve na bretonskom vidieku, krajina po kolektivizácii slimáky a laníže výhradne na export, nekonečné vojenské prehliadky pod Eiffelovkou na 1. mája. Nie, odvrátil sa prudko od okna. Aj tu v kaštieli, kde som ho práve pozoroval. Vyfúkol dym a povedal takmer polohlasom: musia ostať 2 svety. Aby jestvovalo miesto na únik z tejto krásy a pokroku z krajších zajtrajškov do tých naozaj krásnych. Na jeseň v roku 1998, oveľa neskôr od týchto udalostí, som sa v kaštieli s kamerou ocitol znovu. Prevzal ho zhodou okolností Fond národného majetku. Nakrúcal som na výročnej konferencii. Úvodný prejav mala akási pani z ministerstva a zažil som silné déjà vu. Povedal by som, že dokonca najsilnejšie v mojom živote. Pretože sa ku mne naklonil správca, starúčký pán Brezanský, krútil hlavou a šepkal mi, že deň predtým prišlo hlásenie, že pani z ministerstva má chuť na pečené prasiatko. Musel ho celý deň zháňať a nechať na čierno upiecť v brežianskej pekárni, len takto stihli, je z toho totálne vyčerpaný. Na prasiatku si pochutnávala v separe oddelenom ťažkým zamatovým závesom, stolovala na striebre a starožitnom nábytku. Hneď po obede sa ponáhľala do Bratislavy. Spolu so sekretárkou niesla v 2 igelitkách zvyšky prasiatka do limuzíny BMW. Pripitá, tučná, mastná, lubrikovaná, hladko vklzla do kožených poťahov, zatiaľ čo celý personál kaštieľa stal v pozore. Pán Brezanský mi to rozprával čoraz zdráhavejšie, ako by mal pocit, že takéto niečo sa nám 2 už niekedy stalo. A skočím do roku zhruba, neviem, do 90. rokov. Do 90. rokov, kde tie 90. roky boli v niečom veľmi fascinujúce a také brutálne a veľmi podivné, určite aj v Čechách, aj na Slovensku. A ja myslím, že niekedy neskôr by o tom niekto mohol napísať nejaký román, teda taký zásadný. Sice už máme Rivers of Babylon od Pišťanka, ale zišlo by sa na to pozrieť ešte lepšie. Toto bude vlastne posledná pasáž, ktorú vám prečítam, aby som vás ďalej, aby ste si tie zvyšné veci mohli dočítať sami, lebo 550 strán predsa len, to by sme tu boli veľmi dlho. A je to teda v podstate ten rozprávač Adam Trnovský, to rozprával o svojom bratovi Petrovi. Ten brat má takú zvláštnu minulosť, lebo bol aj veľmi taký ako zanietený komunista, potom sa aj zbláznil. No tuto v tej knihe je to tak ako veľmi košato opísané a teda tuto ho vidíme už v takom vyššom veku a už po zamatovej alebo nežnej revolúcii. Peter hneď z kraja pomáhal organizovať matičné zhromaždenia na podporu výzvy za zvrchované Slovensko. V 80. rokoch mi často rozprával, že sa chodíva čerstvého vzduchu nadýchať do Prahy, preč zo zatuchnutého Slovenska, takže ma to mierne prekvapilo. Ale taký už býval môj brat. Napáchol všetkým, čo sa myhlo okolo, ako mačací kožuch. Vojto ma pravidelne škodoradostne upozorňoval na jeho národne uvedomelé články v Novom Slovákovi a neskôr v Republike. Veľmi zasvetene v nich uvažoval, kto je a kto nie je pravým Slovákom. Dokázal na prvý pohľad rozoznať zapredancov a kozmopolitov, tak ako kedysi vedel neomylne odhaľovať trockistov, oportunistov a reakcionárov. Mal na tieto veci skrátka nos. Potom sa rozdelilo Československo, niektorí na protest do polnoci na Silvestra spievali českú hymnu a Slováci začali odznova. Nebolo to pre nás pravda, že nič nové. My tu večne s niečím začíname, máme s tým množstvo skúseností. Sme totiž národ začiatočníkov. Nič u nás nemá dlhé trvanie, treba rozdúpať predchodcov a postaviť sa opäť na štart.
Začínali sme na novo už v roku 1918, potom v roku 1938, potom zase v roku 1945, potom v roku 1948, potom v roku 68, potom 69, úplne na novo zasa v roku 1989 a znovu 1993, potom v roku 94 a znovu v roku 94, potom v roku 1998 po Mečiarovi. Naša národná choroba je ťažká strata pamäti. Preto sa vždy zvykli vynoriť tí istí ľudia a tváriť sa, že im vymenili hlavu. Alebo sa tvárili takisto a hlavu vymenili všetkým ostatným. Ako prišlo? Sme roztomilý národ večných novorodencov, večných batoliat, čo stále dookola trpia tými istými detskými chorobami. Mumps, šarlach, osýpky, rubeola a opäť od začiatku hrkálka a podbradník, nepapáme si prstíky, vždy znova sa učíme rozprávať, vždy sa na novo učíme chodiť a dôkladne zahladzujeme za sebou stopy. Na hlavnom námestí v Brežanoch sa menili sochy, hoci materiál zostával rovnaký. Bronzového Štefánika vymodeloval pán s veľmi neárijským menom, takže ho svojho času musel vystriedať Hlinka. Toho neskôr vymenil Gottwald, potom ho opäť na chvíľu nahradil Hlinka, alebo po protestoch potom znovu prišiel Štefánik. Všetko skončilo, keď ho podrobili dlhodobej oprave v ateliéri, a takmer uprostred námestia vyrástol obrovský biely billboard s červeným nápisom Tesco 1,2 kilometra. Posielal vás smerom, kde v rýchlosti rástli satelitné predmestia, mestá duchov. Vyprázdnené tiché domy, akoby postavené len na oko. Pastelové farby, rovnaké strechy, trávniky bez jediného chrobáčika a ticho. Ani večer sa v nich nesvietilo. Ako by ich postavili neznáme zlovestné a ľuďom nepriateľské bytosti, aby ich postupne vytlačili zo sveta. Okolo billboardu nechal starosta položiť zámkovú dlažbu, aby námestie vyzeralo ako všetky ostatné. A v čase tradičného brežianskeho jarmoku tu svoje šiatre rozkladali usmievaví Číňania a Vietnamci. Krčmu Veža si po revolúcii vzal do prenájmu Mário Anďal a prerobil ju na pub. Tie dve slová znamenajú to isté, ale jedna slabika, pub, navyše v angličtine, sa ľahšie vyslovuje po 6. pive, keď kumpánom do telefónu vysvetľujete, kde sa práve nachádzate. S Vojtom sme tam pili prvý a potom až posledný raz. Medzi tým pub Veža padal k zemi ako olovený cepelín, aby som citoval Máriovho obľúbeného bubeníka z kapely The Who. Tá tam hrala od rána do večera. Postupne zistil, že čašníci si u neho zaviedli súkromné účtovníctvo, nosili si vlastný alkohol a ten nalievali. Mário im naivne veril a nič nekontroloval. Niektoré dni mal pub priam natrieskaný, ale tržby zostávali mizerné. Nevydržal dlho. Posledný večer pozval všetkých známych, vrátane nás dvoch a dorážali sme zásoby, čo mal na bare. Mário chodil od stola k stolu, usmieval sa, chrlil vtipy a potom si odbehol hore do kancelárie. Po chvíli sa vrátil, pil, vtipkoval, bavil sa a znova bol preč. Šepkal som Vojtovi, že tam určite hrá ruskú ruletu. Priloží revolver s jedným nábojom k hlave, stlačí spúšť, cvak, nič, odloží ho, vzdychne si a vráti sa do pubu. O pol hodinu je znovu v kancelárii a skúša to opäť cvak, zasa nič, tak ide naspäť, povie pár fórov, plesne niekoho po zadku a znova si odbehne. Vojto sa rehotal a vravel, že sa ho na to určite musíme spýtať, keď sa vráti. Neobjavil sa pol hodinu. Ani po hodine neprichádzal. Prešli 2 hodiny. Potom pribehla jeho vydesená manželka, že to naozaj spravil. Krv po celej stene, povedala. Ďakujem pekne.